Dobrý deň všetkým, vítajte pri ďalšej epizóde našej série videí Rýchla otázka, rýchla odpoveď. Dnes tu mám ako hostia Rebeku Jašovú, environmentálnu špecialistku oddelenia klientov Organizácie zodpovednosti výrobcov Envipak. Rebeka, stáva sa to a určite poznáte takúto otázku z oddelenia klientov. V spoločnosti, ktorá je výrobcom a má zmluvu so ZV Envipak, sa zmenil konateľ. Čo má spoločnosť, alebo čo má ten nový konateľ urobiť? Áno, túto situáciu vlastne riešime pomerne často v našej firme. Veľa klientov mení teda štatutárny orgán. Prvé vlastne, čo je také potrebné, čo klient musí spraviť, nám zaslať zmenu vopred. Včasne vopred, možno aj 15 dní vopred pred zmenou, aby sme my vedeli zmeny zaevidovať. A vlastne evidujeme ich na základe formulára, ktorý nám vyplňa. Máme špeciálny formulár pre zmenu kontaktných osôb vo firme alebo zmenu zmluvných údajov, na základe ktorého vlastne my potom evidujeme v našom systéme tú danú zmenu. Čiže je to veľmi potrebné, ale vieme s tým byť nápomocní v podstate okamžite, ako nám je zaslaná zmena. Takže hneď v ten deň vieme zaevidovať štatutárny orgán. Tak. Nahlasujeme potom my túto zmenu ďalej do registra? Áno, sme povinní vlastne, máme to aj v zmluve, že sme povinní nahlasiť ďalej zmenu aj do registra, aby bolo správne všetko zaevidované, aby to mali korektne naši klienti spracované aj v registri. Takže klienti si už nemajú žiadne ďalšie problémy a opletačky. Ja verím, že táto otázka bola nápomocná výrobcom a pokiaľ chcete nejako doplniť túto odpoveď alebo chcete viac informácií, budeme radi, ak využijete náš bezplatný servis na e-mailovej adrese customer@envipak.sk.